Ahojte priatelia. Zdraví vás nejaký a.k.a. slovenský YouTube Baggeris a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti zo seriálu o naklápacích rotátoroch značky Enkon. V prvej časti ste mohli vidieť montáž, v druhej časti ste videli plno nudných teoretických informácií, ale mal som potrebu vám ich odozdať, aby to všetko malo nejaký súvis. No a dnes sa pozrieme na poznatky z praxe. Len tak medzi rečou, keď toto všetko funguje ako má, tak na prácu je to pičovka. Ale. Poďme pekne postupne. Keď sa bavíme o naklápacích rotátoroch, tak sú len dva typy ľudí. Tí, čo to nikdy neskúsili a kritizujú to, a tí, čo to skúsili, čo s tým robia a nevedia si to vynachváliť. A taktiež dosť často v tých našich dnešných facebookových skupinách niekto tam dá zrýchlené video s prácou rotátora, jedni to chvália, aké je to super, a nájdu sa aj takí, čo to kritizujú, že borec je ten, ktorý to dokáže spraviť aj bez tej rotačky. Áno, priatelia, robili sme aj bez toho. Keď nastupovali traktor bagre, dokonca som svahoval 90-kou zubatou lopatou. Urobil som s tým všetko. Sice som nadával, keď som chcel mať pekný svah, každú lopatu som sa musel posunúť. Sice to nebolo také pekné, trvalo mi to dlho, ale spravil som to. Ale doba ide dopredu, treba sa posúvať. Dnes každý chce efektivitu, presnosť. Takže aj prvé robili lanovými bagrami a všetko spravili. A pozri sa, prešlo 50 rokov a kde sme teraz? Hlavné argumenty tých, čo to neskúsili, sú tie, že je to ťažké. Áno, máte váhu navyše. Odhadujem to teraz na nejakých 400 kg, upínač plus hlava, ktorú stále dvíhate so sebou. Že pri takomto nakladaní, manipulácii s materiálom, kde nevyužijete ani rotáciu, ani naklápanie, je tá váha zbytočne navyše. Aj teraz pri tomto blbom prehádzovaní hliny, no ten rotátor mi je zbytočný. Ale to je tak 1 hodina denne a ďalších 9 ho využijem naplno. Čiže 10% mi je zbytočný, ale tých 90% ho využijem. No a keď ho máte, tak ho využijete vždy. No a tu sa musíme trochu pozastaviť, pretože ja stále hovorím upínač plus hlava, váha navyše. Lenže upínač máte namontovaný aj vy, takže jeho váhu by sme nemali brať do úvahy. A prosím pekne, tu máme váhu tohto upínača 130 kg. A ako môžete vidieť, ten upínač je dosť veľký, masívny, mohutný. A je to preto, lebo je to upínač s veľkosťou s označením S45 a je určený pre bagre od 8 do 12 tón. Ja som takýto veľký chcel, pretože ak by sa niekedy bager vymenil za väčší, alebo by sa dokúpil väčší bager, aby mi príslušenstvo a lopaty pasovali a mohol som ich tak obmieniať medzi strojmi. Na štítku na hlave máme váhu 331 kg. Čiže keď bereme do úvahy, rozprávame sa o tej váhe navyše, ktorú musíme stále dvíhať, je 330 kg. Čo nie je až také strašné. A keby vám to ozaj prekážalo, tak tú hlavu jednoducho zhodíte. A robím to tak bežne, pokiaľ prekladám, manipulujem s nejakými bremenami. Hlavu odpojím a mám tak na konci na ramene väčšiu nosnosť. Ďalší argument, kde sa predĺží
vzdialenosť medzi hlavným čapom na ramene a čapom na lopate. Tým pádom sa zmenší rytná sila. Áno, je to pravda, je tá vzdialenosť veľká. Pokiaľ by som fakt potreboval využiť veľkú tú rytnú silu, určite by to bolo napríklad nejaké skale alebo trhať betóny, tak či tak by som tú hlavu zhodil, aby som jej neublížil. Tým pádom lopatu zapnete hore, čiže nevidím to problém. Takže vzdialenosť, horný čap na ramene a spodný na lopate je 63 cm. Pri rotátore Martin to bolo 60 cm. Akurát rotátor Martin bol namontovaný priamo na čapy a tu máme výhodu, že tu máme horný upínač. Ale táto nevýhoda má aj jedno veľké pozitívum. O túto vzdialenosť, tých 63 cm, sa vám zväčší dosah na ramene, na ktorý si veľmi ľahko zvyknete. A posledný argument, je to široké, tá piesnica trčí. Toto je menšia hlava, čiže má iba jednu piesnicu, ale aj tak trčí. Áno, do úzkých výkopov to nie je. Tak buď si rozšírim výkop, alebo zase tú hlavu zhodím a kopem bez nej. Vidíte, aké sú zasraté tie kleštičky? Ako sú super, že tam sú. Keď ich máte, ich použijete. Ale sú najbližšie k lyžici, čiže pri takýchto úzkých a hlbokých výkopoch, alebo keď naberáte zeminu z kopy, z hromady, tak stále tými klešťami šúchajte, rydiete do hliny. Čiže bolo to drahé, krásne, nalakované, ale ten spodok tej hlavy je vždy zasratý od hliny. Napríklad tu, v tomto lepidle, potrebujem úzku a hlbokú rýhu. Nechcelo sa mi to stále rozširovať do Včka a piesnicami som šúchal po stene, tak nakoniec hlavu som zhodil a kopem to bez nej. Čiže teraz ten rotátor mi v úvodzovkách zavadzia. Ale keď budem zasypovať pieskom a naspäť hlinou, tak tam si ho znova zapnem. Všetci stále hovoria, že je to široké, že táto piesnica bude stále zavadziať. Toto je menšia hlava, takže ja tú piesnicu mám iba jednu na ľavej strane, čo je fajn, pretože ju máte stále na očiach. No a robím s tým už pol roka a táto piesnica mi doposiaľ ešte nikdy nezavadzala. Za to tieto malé piesnice na klieštikách, tie mi zavádzajú stále. A je to logické, keďže šírka týchto kleští je minimálne 60 cm a vy pod to zapnete 40 lopatu, tak jasné, že v úzkom a hlbokom výkope vám to bude zavadziať. Takže pokiaľ sa nedá výkop rozšíriť, tak jednoducho to, čo opakujem stále, tú hlavu zhodím. Všimli ste si, že stále hovorím, že keď mi tá hlava zavadzia, tak ju jednoducho zhodím, odpojím. Áno, priatelia, horný upínač považujem za najväčšiu výhodu tohto systému. A kupovať takýto rotátor bez neho mi nedáva celkom význam. Áno, na tých menších bagroch kvôli úspore hmotnosti sa ten upínač nedáva a hlava sa montuje priamo na čapy.
No už od váhy 5 tón by som jednoznačne tento horný upínač montoval vždy. Dávam vám to neskutočné možnosti, ako s tým môžete pracovať. A tým, že je tam EC-Oil, že odpojíte hlavu bez toho, aby ste vystupovali z kabíny, tak ju odpojíte vždy. Lebo poznáme to. Človek je tvor lenivý, a ak má vonku vychádzať a odpájať rýchlo spojky, tak sa mu to nechce zhadzovať. Toto je ovládací panel rýchlo upínačov. Väčšinou ho montujú na prísavku, niekde tu na sklo, čo sa mi moc nepáči. Ja ho mám elegantne takto schovaný, namontovaný priamo napevno na displej. To znamená, že teraz displejom nemôžem otáčať, ale to mi vôbec neprekáža, to som doposiaľ nejako nevyužil. No a celkovo sa mi páči toto prevedenie. Toto je spodný upínač na hlave a keď ho chcem odistiť, tak stlačím toto tlačidlo a potom 2 tlačidkami naraz súčasne odistím upínač. A zase naspäť týmito 2 ho zaistím. Takto jednoducho si to prepnem na ovládanie horného upínača a funguje presne tak isto. Takže tu vidím horný upínač, prepnem spodný upínač na hlave. Tento spôsob ovládania upínačov sa mi páči, nemám proti tomu žiadne výhrady. Ale keď mi to namontovali, štandardne namontovali, bola tam nastavená funkcia, že vždy, keď som chcel odopnúť lopatu alebo hlavu, som musel pritlačiť o zem, aby čidlo na ramene pocítilo uvoľnený tlak, že som sa oprel. Je to nejaký nezmysel kvôli bezpečnosti, na ktorý som strašne nadával, že to je absolútna hlúposť. Pretože to bolo zbytočne zdĺhavé a keď ste boli v mäkkej hline, tak ste museli tlačiť do zeme ako blázon, aby pocítilo ten uvoľnený tlak a až potom ste ho dokázali odopnúť. Toto sa našťastie dalo cez diagnostiku jedným klikom vypnúť a teraz to funguje bez toho, čo je super. Používal som dlho lopatu, čiže tu na EC-Oile máme krytku a na opačnej strane takisto, tu som už dal dole. Toto dám dole. Je magnetická, takže to ide ťažko. No a vidíte, neviem či vidíte, ale vidíte, že to je zasrané. Takže ak to dlhodobo nepoužívam, treba to očistiť, aby sme predišli zbytočnej poruche. A tiež vidíte, aké to je zo spodu celé zasrané od hliny. To sú presne tie klieštiky, o ktorých som hovoril. Vy stále s nimi šúchate po zemi, pretože sú najbližšie k lopate. A ešte si môžete všimnúť, že keď to je upínať zo spodu, koľko tu je hadíc, káblikov. A myslím si, že keď si nedá človek pozor, keď niečo zanedbá, že veľmi ľahko môže dojsť k poruche. Takže najlepšie je to takto ostriekať čističom, aby na tých spojkách nebol žiaden bordel. A tu máme protikus na drapáku, ten je čistý, pretože drapak stál, ale ja tak pre istotu ho očistím. Systém EC-Oil je super, ale to, čo vám v žiadnom videu neukážu, to, čo nikdy neuvidíte, vy keď odpojíte tú hlavu, vždy tam pár kvapiek oleja zostane, no a pokiaľ robíte v prašnom prostredí, na ten olej sa nalepia veľmi ľahko nečistoty. Takže keď tú hlavu máte zhodenú a dajme tomu hodinu robíte s lopatou bez nej a chcete ju znova zapojiť, tak doposiaľ som vždy radšej vyšiel a tie spojky si očistil, aby som predišiel zbytočnej poruche. Takže áno, je to super, na internete to prezentujú všade ako veľmi rýchlu a jednoduchú výmenu, to je pravda. Ale je tam to pozadie, že občas budete to musieť vyčistiť. Je to drobnosť, ale treba to spomenúť. Tak priatelia, ja si myslím, že informácií v tomto videu zaznelo už dosť.
Dúfam, že budú mať pre vás nejaký prínos, že som vám to poriadne vysvetlil, vyvrátil všetky mýty, ktoré sa vedú o naklapacích rotátoroch, ktoré šíria hlavne tí, ktorí to nikdy neskúsili. Podotýkam, všetko, čo som povedal, je moja skúsenosť, môj názor, takže kľudne, ak niektoré veci vnímate inakšie, máte z toho iný pocit, nech sa páči, píšte do komentárov. Ďalej sa nám núka otázka, pre koho je vlastne takýto naklapací rotátor užitočný? Komu sa oplatí investovať do takejto výbavy? A čo zákazníci? Vidia rozdiel, vedia to oceniť? Priatelia, myslím si, že toto video už dosť dlhé, takže všetky tieto otázky si zodpovieme v ďalšej časti. No a ak vás zaujíma niečo konkrétne, pýtajte sa v komentároch, v ďalšom videu vám to zodpoviem. Takže zdieľaj, lajkuj, komentuj a my sa vidíme na budúce. Čusan, priatelia!